myslíte, aké zmeny urobí tréner Šval v tom dnešnom? Ja v tom nevidím žiadny rozdiel, pretože HSV Hamburg disponuje so 16 vyrovnanými hráčmi. Tak či nehraje 21-ročný Duvňák, ale na jeho mieste hraje 30-ročný Žil, ktorý je majster sveta, olympijský víťaz, majster Európy. Na tom poste hraje Kraus, majster sveta, nemecký reprezentant. Takže vôbec, či je tu nejaký hráč Duvňák alebo nie, myslím si, že to nehraje podstatnú rolu. To družstvo je veľmi dobre pripravené, hráči sú vyrovnaní a podľa môjho názoru podajú zodpovedný výkon, aj keď hrajú na supere a na ihrisku outsidera. Najskôr HSV Hamburg v bráne Johannes Bitter, majster sveta z roku 2007, pripravený prezidentom klubu. Tatran Prešov v zostave z bráne Jakub Krupa s číslom 1, 16 Pavol Níroda, 2 Adam Mazur, 3 Tomáš Marušák, 4 Tomáš Mažár, 7. Prešov si to zaslúži, mal mimoriadne dobré zápasy aj s Montpellierom, aj s Goldingom a teraz to už konečne prišlo, ale bolo to hlavne podložené perfektným výkonom Krupu. Myslím si, že je perfektnou hrou cez priestor krídiel, ktorú... 26, neuveriteľné! Prvý bod pre Tatran Prešov v tejto sezóne Ligy šampiónov! Obrovský, senzačný úspech slovenskej hádzanej! Tatran Prešov remizoval 26-26! Je to neuveriteľné, čo sa podarilo trénerovi Rastislavovi Trčíkovi, ktorý dokázal uhrať remízu z HSV Hamburg. Fantázia v priamom prenose športovej trojky. Ja si myslím, že ja som to cítil dneska. Už ten úvod bol taký, že mohlo by to... Vstúpili z druhého miesta až do 8 finále. S Flensburgom Handewitt vtedy dokázali uhrať remízu hneď úvodom stretnutí v Tatran Handball Arene 24-24. Sledujeme štatistiku stretnutí. Nedokázali využiť hru v početnej prevahe. To si myslím,